Ahojte, dnes máme na test ďalší komunikátor od značky Cardo a je to model Freecom 4X. Poďme sa pozrieť, či stojí za tie peniaze. V roku 2004 vytvorili prvý komunikátor na motocyklovú príľbu, no a odtedy sa začala písať história týchto komunikátorov. V niektorých krajinách vo svete alebo v Európe je to číslo 1, čo sa týka predaja komunikátorov na príľby, no a dá sa povedať, že patrí medzi lídrov v tomto trhu. V roku 2015 práve prišla so systémom Mesh, ktorý dokáže rýchlo pripojiť ďalších účastníkov hovoru, alebo že ďalšie komunikátory do siete a rovnako tak aj vie rýchlo odpojiť a znova pripojiť, keď napríklad stratíte spojenie napríklad so svojimi kamarátmi. Tento systém Mesh sa naozaj veľmi ujal a začali ho vytvárať aj konkurenčné značky. No a potom neskôr prišlo strategické partnerstvo s reproduktormi alebo s výrobcom reproduktorov JBL. Práve JBL reproduktory sú aj v týchto komunikátoroch, niektorých vybraných samozrejme, a sú aj v tomto našom prípade, v našom teste vo verzii Freecom 4X. No a práve tie JBL reproduktory sú naozaj takou pýchou práve tohto komunikátora. Majú oveľa hlbšie basy, lepšie výšky a celkovo je aj lepšie zrozumiteľné sú práve tieto zvuky z týchto reproduktorov, takže určite odporúčam si za ne priplatiť. No ale poďme sa pozrieť na túto verziu 4X. Na trhu je ešte aj verzia 2X. Ten rozdiel je v tom, že pri verzii 2X môžete pripojiť dva headsety, lepšie povedané dva tieto komunikátory, rozumej vodič, spolujazdec, a pri tejto verzii to 4X, to znamená, že ešte ďalších, okrem toho vodičovho alebo jazdcovho, ešte ďalšie 3 komunikátory. Takže poďme sa pozrieť, čo je vo vnútri. Takže krabička naozaj veľmi pekná, no a máme tu ten samotný komunikátor. Táto predná plocha je pogumovaná a s veľmi vystúpenými tlačidlami, to znamená, že aj v rukaviciach ich viete nahmatať, prípadne stlačiť, no a potom takýto volič otočný, čo sa týka hlasitosti. Je to naozaj veľmi praktické, veľmi rýchlo, tam dokážete si to nastaviť a rovnako tak aj veľmi výrazné tieto tlačidla. No a potom na tejto spodnej strane je krytka, kde sa nachádza konektor USB-C na nabíjanie. Poďme sa pozrieť, čo sa týka príslušenstva, čo sa tu nachádza. Je tu táto základňa, do ktorej sa pridáva, a lepšie povedané, zacvakne samotný prístroj. Naozaj pevne drží. Potom sa tu odistí a veľmi jednoducho sa dá z tej príľby dať dole. No a kábel na nabíjanie, rovnako tak aj suché zipsy do príľby, ktoré si jednoducho môžete aj navoliť hrúbku. Potom samozrejme sú tu nálepky na prichytenie tej základne o príľbu a je tu aj mikrofón do uzavretej príľby. Tu máme mikrofón do otvorenej príľby alebo vyklápačky. No a potom samotné reproduktory JBL, ktoré je možné pripojiť cez 3,5 mm jack. Podľa Cardo je možné nahradiť aj tieto reproduktory cez, dajme tomu, sluchátka alebo nejaké iné reproduktory práve cez ten 3,5 mm jack. Možno, ak by ste chceli nejaký externý reproduktor, neviem, asi to málo pravdepodobné na motorke, ale je tu tá možnosť pripojiť aj iné zariadenie, iné reproduktory. Takže ja to pôjdem teraz namontovať na príľbu a vyskúšame si to. Poviem vám svoje dojmy, ako sa správa, ako sa dá spárovať napríklad s iným komunikátorom od iného výrobcu a rovnako tak aj samotné ovládanie. Takže idem to namontovať. Takže ja som posledné dni testoval Cardo Freecom 4X. Dá sa povedať, že je to taká stredná trieda tých komunikátorov. Najvyšší model má aj Mesh, alebo tie vyššie modely.
Tento model Freecom X meško nemá, ale pripája sa na ostatné komunikátory cez klasický Bluetooth. To vôbec nevadí, ak si malá skupina, tak je to celkom fajn. Samozrejme, ak by ste boli väčšia skupina, tak odporúčam práve dokúpiť si vyšší model, ktorý už má aj mesh. Je to naozaj praktické. No ale poďme naspäť k tomuto modelu. Ja som ho testoval, musím uznať, že naozaj tá kvalita toho odposluchu alebo tých reproduktorov je fajn. Tie JBL reproduktory 40 mm s priemerom 40 mm sú dobré. Majú aj pomerne výrazné basy, no a samozrejme aj výšky. Treba samozrejme pripomenúť, že počúvanie hudby alebo hovoreného slova cez komunikátor v príľbe vždy berie so sebou aj to, že nie sú tam úplne ideálne podmienky, šuští to tam, to znamená, že ten posluch nie je taký ako v sluchátkach, keby ste mali, ale samozrejme dá sa to celkom fajn používať. Pri rýchlostiach okolo tej diaľničnej rýchlosti 130 km za hodinu, tak samozrejme ten ruch tam je pomerne veľký, musíte si trošku viacej pridať tú hlasitosť a je možné, že sa vám pri počúvaní hudby napríklad stratia niektoré detaily. Ale to je problém všetkých komunikátorov v príľbe. Takže keď si to porovnáme s ostatnými, dlhodobo používam práve Senu, tak tá kvalita tých reproduktorov je naozaj veľmi veľká. My sme už mali v teste aj Cardo Pactalk Pro, to je najvyššia verzia, ktorá obsahovala aj detekciu pádu napríklad, mala ten mesh spomínaný. Toto samozrejme nemá a aj tá cenovka je oveľa nižšia. A pokiaľ nie ste veľmi nároční, lepšie poviem, že by ste to chceli použiť iba so spolujazdcom alebo so svojimi nejakými kamarátmi, tak určite postačuje aj Freecom 4X. No a čo sa týka toho dosahu, tak výrobca udáva 1,2 kilometra medzi tým prvým komunikátorom, to znamená, že potom môže byť ďalšie v ďalšej vzdialenosti a takto sa vám to nazbiera až na 3,6 km, môžete byť rozťahaní. Samozrejme, berte to s rezervou 1,2 km vo voľnom priestranstve. Už tam potom trošku aj sa stráca ten hlas, ale plus minus v tom voľnom priestranstve do tých 800 metrov je to úplne fajn. Ja som si skúšal prepojiť toto Cardo aj s mojím komunikátorom, čo je Sena. Nie je v tom žiadny problém. Aj samotné Cardo udáva to, že je možné aj iné komunikátory, ktoré bežne používajú Bluetooth a majú otvorený ten kanál, tak je možné použiť. Čiže s tou Senou to napríklad fungovalo. Tá kompatibilita tam je, čo je super. No a hneď potom, ako som si nainštaloval do príľby práve tento komunikátor Cardo, tak nainštaloval som si aplikáciu, spojil som si to cez Bluetooth a v aplikácii ma to hneď vyzvalo na aktualizáciu. Tá je povinná, pretože aj Cardo sa snaží stále, aby bol aktuálny software, takže stiahla sa aktualizácia a vlastne sú tam posledné updaty ako keby. Čo sa týka ovládania v tej aplikácii, tak ona je veľmi jednoduchá, nemáte tam čo pokaziť, tých nastavení tam nie je úplne veľa. Môžete tam zvoliť zvukové profily, či chcete veľmi basové, tak stredné, alebo viac, aby ste mali zvýraznené tie výšky. No a rovnako tak je tam aj malý taký noise cancelling, alebo odrušenie šumu z toho mikrofónu, to si tam takisto môžete nastaviť. Tá aplikácia má pomerne veľké také tlačidlá, aby ste to prípadne aj v rukaviciach vedeli ovládať, takže to je celkom fajn. Čo sa týka pripojenia k mobilu, tak vždy, keď som zapol ten komunikátor, vždy sa to pripojilo. Nie je tam problém, že by to nejak nefungovalo, alebo že sa to raz pripojí, raz sa to nepripojí. Celkom dobré, alebo dobrú výhodu dávam aj to, že je tam otočný ovládač hlasitosti. Je to naozaj veľmi praktické. Môžete doľava doprava si to otáčať a keď napríklad aj niekto na vás rozpráva a vy počúvate zrovna hudbu, tak si to viete veľmi rýchlo jednoducho prstom stíšiť. Prípadne ak sa rozprávate so spolujazdcom, tak si viete regulovať tú hlasitosť veľmi pekne. Tie vystúpené tlačidlá sú naozaj veľmi dobré aj v rukaviciach, ich je cítiť, sú pogumované, to znamená, že vždy sa tam ten prst zastaví na tom tlačidle. Jedno tlačidlo ovláda média, ďalšie ovláda interkom a ďalšie ovláda
práve telefón, takže je to aj veľmi zrozumiteľne rozdelené a veľmi jednoduché. No a čo sa týka tej hlasitosti, tak to možno si poďme vyskúšať. Teraz je to tak trošku tichšie a dáme to samozrejme na plnú hlasitosť. Ja si myslím, že naozaj postačujúce, aj keby ste nosili že štuple motorkové, čo sa dosť často niektorí jazdci nosia štuple, aby to odrušilo ten šum a cez to počúvajú napríklad hudbu alebo príkazy. Aj tuto to nie je problém, práve tá hlasitosť je pomerne dosť dobrá. Takže za mňa veľmi praktické zariadenie. Čo sa týka napríklad toho odnímania toho prístroja, tak je tiež pomerne jednoduché. Tu sa povolí taká páčka a jednoducho normálne vysuniete ten komunikátor, zoberiete ho so sebou, môžete si ho nabiť. Nemusíte brať celú príľbu, potom iba veľmi jednoducho to tam zacvaknete a drží to. Samotný komunikátor je vodeodolný, to znamená, že môžete aj v daždi s ním cestovať alebo ho používať. Veľmi praktické a čo si myslím, že je super práve pri karde, je keď vypnete komunikátor, tak vám vždy povie aj stav batérie. Aby ste napríklad vedeli, idete niekam obedovať, jesť alebo prídete do garáže s motorkou, keď vypínate ten komunikátor, tak hneď vám povie aj, že v akom stave batéria, či treba dobiť alebo netreba dobiť. Takže toto je celkom fajn. Ja som ho používal napríklad celý jeden deň a dá sa povedať, že od rána, keď som vyrazil až do nejakej 4. 5. hodiny, tak stále som tam mal ešte 40%, čo je super. To znamená, že by to ešte vydržalo aj na ďalší deň, nejaký pol deň. Takže aj to nabíjanie, vydrží vám to 1,5 dňa, prípadne ak jazdíte nie je úplne veľmi dlho, tak aj 2 dní vám to vydrží. To tiež nie je problém. A pritom som celý čas počúval hudbu. Jazdím sám, to znamená, že tentokrát som nevyužil ten komunikátor rozprávanie, ale práve na hudbu. No a tá komunikácia, lepšie povedané, že tá batéria naozaj vydrží. Takže to je super. Ak by som to mal zhrnúť, tak Cardo Freecom 4X je podarený komunikátor, no a samozrejme nie je toto najlepšie na tom trhu, ale je to za dobrú cenu. Určite si pozrite v e-shopoch alebo prípadne na predajniach, za koľko sa predáva. Je tam pomerne veľký rozsah tej cenovky, takže určite si to pozrite. Za mňa osobne sa to, ak nie ste náročný používateľ a hľadáte práve taký nejaký komunikátor z rozumu a kvalitný samozrejme, tak práve Cardo Freecom 4X je úplne ideálny. Takže ďakujem veľmi pekne, majte sa pekne.